Vláda chystá po zmenách na polícii ďalšie, tentoraz na prokuratúre. Okrem toho plánuje aj znižovanie trestov za ekonomickú kriminalitu. Pokiaľ ide úrad špeciálnej prokuratúry, nebudem teraz obchádzať horúcu kašu, rušíme v podstate. Rušíme ho. My sme tu vedeli účinne postihovať organizovaný zločin a korupciu. A teraz zjavne ideme na to rezignovať. Urobia zo Slovenska raj pre podvodníkov. Zmeny nekritizuje len opozícia. Ich rýchlosť prekáža aj Európskej komisii a prezidentke. Takto závažné zmeny, príjmané v skrátenom legislatívnom konaní, považujem za postup v rozpore s princípmi právneho štátu. Vláda sa dohodla na zmrazení cien energií. Opozícia kritizuje aj to, že dotácia pomôže aj bohatým. Celkovo to má stáť 1,4 miliardy. Nikto na faktúre neuvidí nárast cien. Tu pomoc s energiami treba robiť adresne. A okrem toho máme pre vás dnes exkluzívne aj prieskum dôveryhodnosti všetkých ministrov novej vlády. No a našimi dnešnými hostiami sú minister vnútra Matúš Utaještok. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A ex-minister vnútra Roman Mikulec. Takisto dobrý deň. Peknú nedeľu všetkým, ďakujem pekne. Pani, poďme rovno na to plánované expresné zrušenie špeciálnej prokuratúry od 15. januára, čiže vlastne takto o mesiac by už nebola špeciálna prokuratúra. A všetky živé kauzy a spisy by vlastne mali prejsť na krajské prokuratúry. Prezidentka a Európska komisia kritizujú práve to skrátené legislatívne konanie a Robert Fico tvrdí, ale že naopak je to potrebné a ako hlavný argument uvádza ľudské práva. Na Slovensku nie je žiadneho iného orgánu, kde by ohrozenie základných práv a slobôd občanov Slovenskej republiky bolo tak akútne, ako práve v prípade úradu špeciálnej prokuratúry. Pán minister, toto nám vysvetlite. Aké ľudské práva by boli porušené, keby ste to robili štandardným spôsobom za 2-3 mesiaca? No veď stačí si pozrieť rozhodnutia 26 prípadoch, kedy Ústavný súd konštatoval porušenie základných ľudských práv a 4 rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý rovnako konštatoval, že došlo k základným porušeniam ľudských práv. A to máte iba za žiadosti, ktoré boli podané do roku 2021, čiže za rok hrôzovlády Igora Matoviča. Ak by ste si zobrali ďalšie podnety, respektíve podania, ktoré sú, budú na Ústavný súd alebo na Európsky súd pre ľudské práva, tak je vysoká pravdepodobnosť, že tých rozhodnutí bude pribúdať a že to budú ďalšie desiatky rozhodnutí, ktorý sa konštatuje aj v nálezoch Ústavného súdu, že na základe konania úradu špeciálnej prokuratúry došlo napríklad k nadužívaniu väzby, zneužívaniu väzby, kedy sa tu potvrdzuje to, o čom hovorila aj tá správa SIS, že sa tu zneužívali kajúcnici, že boli vo väzbe stredoveké metódy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže každý deň existencie úradu špeciálnej prokuratúry prináša so sebou riziko toho, že tieto úkony budú pokračovať aj naďalej. A preto my nerobíme nič iné. Preváži to to, že by ste išli štandardnou legislatívnou cestou, čiže všetky tie problémy, ktoré to bude sprevádzať, to na rýchlo konanie, tak preváži toto. Lenže vy hovoríte o Ústavnom súde a on, ten Ústavný súd, kritizuje rozhodnutia Najvyššieho súdu, lebo napríklad pri tej väzbe to zvyka Najvyššieho súdu, tak či idete zrušiť Najvyšší súd? Zareagujem aj na to. Samozrejme, aj mňa by tešilo viac, ak by sme mali na tú debatu viacej priestoru. Ale to by nemohli byť voľby v septembri. Mohli byť voľby podstatne skôr. My keďže chceme, aby sa tieto mechanizmy nastavili nové od začiatku roka, robíme to v takomto expresnom zrýchlenom konaní, pretože na ľudských právach, to sa asi Adam zhodneme, záleží. A keď sú porušované základné ľudské práva, je to úlohou politikov, aby toto napravili. Keby voľby boli v máji, ako sme to hovorili vždy, už mohla tá debata prebehnúť. Mohli sme to od nového roku nastaviť. Prečo voľby neboli skôr ako v máji, opýtajte sa pána Mikulca, Igora Matoviča. Pokiaľ sa hovorí o tom, čo ste sa pýtali v tej druhej časti otázky, vy ste si pozreli všetky tie rozhodnutia Ústavného súdu, pretože ja som si ich pozrel, kde konštatujú o tom, že áno, sú to rozhodnutia špecializovaného súdu, ktoré boli ale na základe podkladov z úradu špeciálnej prokuratúry. Čiže tu môže Daniel Lipšic hovoriť o tom, že kritizuje sa, respektíve napadá sa v rozhodnutí Ústavného súdu rozhodnutie špecializovaného trestného súdu, ale to je na základe podkladu toho, že viete veľmi dobre ako právnik, že pánom prípravného konania je prokurátor, dozorový prokurátor, v tomto prípade úradu špeciálnej prokuratúry. Súdca si to zoberie, prečíta a keď je tam niečo nesprávne, tak sa rozhodne inak. A vo finále rozhoduje. Presne o tom to hovorím. Najvyšší súd napríklad vo veľkej časti. Keď sa vrátime na začiatok tohto celého, tak sme zase pri tej správe SIS, ktorá hovorí o tom, že tu existuje skupina prokurátorov, policajtov a sudcov, ktorí si pomýlili
výkon spravodlivosti s politickou pomstou. Tam sa dostávame na začiatok toho príbehu. Ešte na začiatku tohto príbehu je samozrejme ďalšie. To do rôznych iných tém a musíme dať slovo aj pánovi Mikulcovi. Len mi odpovedzte prosím na jednu jednoduchú otázku. Tie rozhodnutia Ústavného súdu sa vo finále týkajú rozhodnutí Najvyššieho súdu. Či zrušíte aj Najvyšší súd? Pán moderátor, ak chceme viesť túto akademickú debatu, tak potom potrebujeme násobne viac času. Ja vám môžem ukázať všetky podklady, ktoré hovoria o tom, že Ústavný súd konštatuje to, že úrad špeciálnej prokuratúry konal v rozpore so zákonom. Môžeme sa baviť o všetkých tých 26 nálezoch a presne si povieme, kde konštatuje, že rozhodol síce špecializovaný súd, ale na základe toho, že k pochybeniu došlo na úrade špeciálnej prokuratúry. Môžeme si zobrať všetky tie 4 uznesenia Európskeho súdu pre ľudské práva, kde konštatuje o tomto procese, že jednoducho prokuratúry, špeciálnej prokuratúry si pomýlili svoje poslanie a robia to, všetko ešte o čom rozumrať. Hovoril Igor Faktom Matovič je, že Najvyšší súd vo finále rozhodoval o tých návrhoch špeciálnej prokuratúry. Pán Mikulec? Pán redaktor, toto sú také argumenty, viete, nie je žiadny dôvod na skrátené legislatívne konanie, nehrozí žiadny hospodárska škoda Slovenskej republike, ani, a to môžeme sa tu teda samozrejme ľudské práva, ale to potom presne ako ste vy naznačili, tak potom zrúžme aj generálneho prokurátora, lebo Ústavný súd jasne povedal, že generálny prokurátor svojimi rozhodnutiami napríklad o 363 išiel nad rámec zákona, porušil zákon minimálne v jednom rozhodnutí. Viete veľmi dobre, v ktorom, kde ale áno, Ústavný súd jasne povedal, že pán generálny prokurátor v tom, keď zrušil začatie stíhania, teda uznesenie o začatí stíhania, v tomto prípade nie je možné použiť paragraf 363, to je konštatácia Ústavného súdu. Tak potom, ak by sme išli touto logikou, ktorú teraz tento vládny valec ide absolútne spáchať atentát na spravodlivosť, lebo potrebujú to rýchlo urobiť. Doteraz 12 rokov boli pri moci, mali špeciálnu prokuratúru, keď bol na jej čele Kováčik 62-0. To im nevadilo vtedy, že boli porušované ľudské práva a rovnako boli uznesenia súdov rôznych, ktoré konštatovali, že boli porušené ľudské práva. Napríklad aj tým, že nekonal pán špeciálny prokurátor Kováčik vtedy, že boli prieťahy konaní a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto, ak by táto logika mala byť, tak potom poďme zrušiť aj generálneho prokurátora, poďme zrušiť Najvyšší súd, poďme zrušiť všetko a najlepšie v skrátenom legislatívnom konaní, lebo týmto ľuďom to absolútne nevonia, že by sa to malo nejak, že by mala byť nejaká debata odborná, ktorú mimochodom sľuboval pán Pellegrini pred voľbami, ale pán Pellegrini oklamal všetkých voličov. To nechcem teraz hovoriť o dôchodkoch, nechcem to hovoriť. Nie. Dosiete možno zareagovať. Pán Pellegrini jasne povedal, že ak bude ohľadom špeciálnej prokuratúry, vy teraz protestujete v uliciach, aká je dôležitá špeciálna prokuratúra, snažíte sa nejakým spôsobom teda zabraniť jej zániku. Na druhej strane, čo ste urobili proti jej zániku počas vášho volebného obdobia? Robert Fico toto avizoval, že má problém so špeciálnou prokuratúrou. My sme, viete veľmi dobre, pán Kováčič, že sme sa snažili ukotviť špeciálnu prokuratúru aj a neukotvili. Ale no, neukotvili, lebo bol tak tie rokovania v parlamente vyzerali tak, jak vyzerali, bohužiaľ. Nie všetko sa samozrejme podarilo, ale snaha, a to viete veľmi dobre, že toto naozaj sme vyvíjali pomerne veľkú snahu aj s kolegami zo súčasnej mimo parlamentnej strany o to, aby úrad špeciálnej prokuratúry a špecializovaný trestný súd bol zakotvený ústavne a tak, aby sa nedal nejakým spôsobom zrušiť. Teraz to idú naozaj nie, urobiť. Zakotvili ste si jeden volebný obvod a špeciálnu prokuratúru nie. Preto hovorím, že ale snaha bola. Pýtali ste sa, čo sme preto urobili, tak preto hovorím, čo sme preto urobili. Krátku reakciu, ak dovolíte, pán Mikulec, ak je tu niekto symbolom politického klamstva a lži v politike, tak je to váš predseda Igor Matovič. Takže s tým klamstvami opatrne, pretože to môžeme si venovať nie jednu, ale tri špeciály o tom, ako hnutie Olano oklamalo Slovensko, ako ste ako pán Pellegrini slúbil lacné energie, lacnejšie. Pani, prosím, nehovorte za seba, lebo potom nie je nikomu rozumieť. Klamstvom opatrne, vieme veľmi dobre, že Igor Matovič klame ráno, na obed, aj večer. Nie je tu Igor Matovič, tak sa nevenujte Igorovi Matovičovi, tak hovorte o tom, čo sa týka špeciálnej prokuratúry. Môžeme sa o tom baviť, keď mi moderátor, pán moderátor, dáte priestor, ja tu zopakujem veľmi rád. Určite to nebude o Petrovi Pellegrinim a Igorovi Matovičovi. Moja otázka je iná, hovoríme o tej rýchlosti. A tá rýchlosť je problém aj preto, že rada prokurátorov avizuje, že podľa nich je toto problém. Oni konštatujú, že podľa nich je možné touto právnou úpravou dôjsť k tomu, že bude dotknuté stíhanie závažnej organizovanej kriminality a korupcie. Toto nie je pre vás argument, keď prokuratúry avizujú, že bude to dotknuté? Ja vám garantujem, že
ak sa špeciálna prokuratúra zruší, tak sa nezruší ani jedno jediné trestné stíhanie a každé jedno bude normálne štandardným spôsobom pokračovať. O tom, že tento návrh zmien je vykonateľný, povedal sám aj generálny prokurátor, že vie aj v tomto časovom období aplikovať všetky zmeny, ktoré zo zákona budú vychádzať. Toto pán Žilinka skonštatoval naozaj, ale rada prokurátorov si to nemyslí. Ja a ja len, aby pre kontext bolo jasné, že o čom sa vlastne bavíme. Podľa toho, čo hovorí UŠP, tak oni majú nejakých 1300 živých kauz a vlastne ďalších 1000 v preverovaní. Sú tam podané dovolania, sťažnosti, väzobné veci. Či neexistuje riziko, že naozaj kvôli preťaženosti tých krajských prokurátorov, ktorí budú mať tieto obrovské kauzy na stole, vznikne problém, že bude prepustený z väzby niekto, kto by tam mal sedieť a podobne? Veľmi jednoducho nie. Nevznikne žiadne riziko. Treba si uvedomiť, že prokuratúry, špeciálne prokuratúry, to nie sú nejakí zahraniční experti, ktorí by tu spadli z neba. To sú ľudia, ktorí prešli systémom prokuratúry od okresných cez krajské a teraz sa vrátia späť na generálnu prokuratúru a budú v tejto činnosti pokračovať. Čiže prosím, nerobme tu z toho a nestavajme. To len doplním. Nikto z nich nerobí polobohov. Ide o to, že to prejde na krajské prokuratúry a rada prokurátorov konštatuje, že je to problém. Môže viesť k oslabeniu boja proti závažnej organizovanej kriminalite a korupcii. Takže prečo to ignorujete? Ja vám hovorím, pán moderátor, že generálny prokurátor garantuje, že systém, ktorý navrhujeme, je vykonateľný a nedôjde k žiadnemu ohrozeniu toho, aby sa tu podozrenia z trestnej činnosti nestíhali, nepreverovali a nevyšetrovali ďalej. A prepáčte, to nemôže tak stať právny štát na Slovensku na tom, že tu je iba jedna jediná inštitúcia, ktorá garantuje to, že tu bude spravodlivosť alebo nebude. Pozrite sa do okolitých krajín v rámci Európskej únie, v ktorých máte špecializovanú prokuratúru. Áno, táto špecializovaná prokuratúra vznikla na začiatku, pred, tuším, že 20 rokmi, kedy tu bol boj s zločinnosťou najmä proti mafii. Po 20 rokoch špecializované útvary inak existujú, napokon NAKA. Môžete ma nechať dohovoriť, aspoň súvisle, aby som dokončil myšlienku, lebo viete, že potom sa aj mne ťažko reaguje, keď tu budem, aj na NAKE sa vám vyjadrím. Čiže pred 20 rokmi vznikla, kedy tu bolo podozrenie z toho, že jednoducho proti tej mafii sa bude bojovať ťažko. Po 20 rokoch naplnila svoju funkciu, dokonca za 3,5 roka sa tu stalo niečo, čo je absolútne nepredstaviteľné. Vy mi viete ukázať jednu krajinu, kde by vo svete bol druhým najvýznamnejším prokurátorom, človek, ktorý je reálne odsúdený za neúmyselný trestný čin, človek, ktorý je v podmienke, človek, ktorý je politikom. Veď Daniel Lipšic takto na billboardoch sľuboval politickú pomstu spolu s jeho šéfom Igorom Matovičom. Netvárme sa tu dnes, že špeciálna prokuratúra na čele s Danielom Lipšicom je akýsi útvar, ktorý tu bude garantovať spravodlivosť. Nie je to tak. V rámci Európskej únie, posledná vec, v rámci Európskej únie majú špeciálneho prokurátora, viete kde, v Rumunsku a nejaký hybrid majú v Rakúsku. Pýtam sa, tam tie právne štáty nie sú? Alebo niekto im negarantuje to, že tu bude spravodlivosť? Čo sa stalo? Posledná veta, môžete reagovať, koľko chcete. Za 3,5 roka sa zo špeciálnej prokuratúry stal nástroj politickej pomsty Igora Matoviča. Viete veľmi dobre, že najprv chceli Daniela Lipšica na čele generálnej prokuratúry. To sa im nepodarilo, tak ho dali na špeciálnu prokuratúru. A toto celé sa stalo iba nástrojom toho, aby tu bolo obdobie politickej pomsty, ktorý sa príchodom novej vlády skončilo a nikto tu už nebude bojovať takýmito nekalými nástrojmi zneužívania moci štátu. Lebo to vyžaduje reakciu. Ako robil Igor Matovič. Pán poslanec, faktom je, pána Lipšica, ako bývalého politika ste tam zvolili vy. Faktom je, že váš generálny prokurátor, ktorého vy ste zvolili, hovorí, že toto celé je vykonateľné. A to je v poriadku, ale dovolte, aby som ja zareagoval. Ak teda je normálne, keď hovoríte, prečo že to či je v poriadku. Toho generálneho prokurátora ste zvolili vy a on konštatuje, že je to vykonateľné. Zvolil ho parlament, generálneho prokurátora. Viete prokurátor. Veľmi dobre, že tam bola aká skladba taká bola. Ale ja osobne nie. Ale dobre. Ale ja potrebujem zareagovať na to, čo tu bolo povedané, lebo ak je podľa pána ministra normálne, teda, že na čele, alebo nie je normálne, že na čele úradu špeciálnej prokuratúry je pán Lipšic, lebo bol obvinený. Normálne, no tak potom podľa vás je normálne, že bol tu systém našich ľudí, z ktorého 40 ľudí máte odsúdených a to sú najmä ľudia, ktorí boli v systéme blízko Smeru a blízko Hlasu. To je podľa vás normálne? Je podľa vás normálne, že špeciálny prokurátor Kováčik 62.0, ktorého tak prezývali, tak je obvinený a obžalovaný, dokonca odsúdený právoplatne za závažné zločiny? A takisto by som tu mohol menovať ďalších tých 40 mien a ďalších 100, ktorí sú obvinení. A o toto presne ide pán Kováčik, ako ste to povedali. Preto to potrebujú expresne, pretože áno, sú ohrozené tie vyšetrovania, keď pôjdu z úradu špeciálnej prokuratúry na krajské prokuratúry a tam to budú vyšetrovať takí krajskí prokurátori ako ten, ktorý sa skrýval v Kríkoch v Jabloňovom.
namiesto toho, aby teda asi robil inú prácu. Ale ja nehovorím nič, čo nie je zverejnené. Pán minister, ja som vám neskáčal. Neútočím, ja len konštatujem, pretože to je fakt, že sa to udialo. No tak naozaj potom aj to, čo hovorí rada prokurátorov, je legitímne, pretože áno, to riziko, že sa tie kauzy zastavujú, o to im ide od začiatku. Už 3 roky Robertovi Ficovi išlo o to, aby získal moc a prerušil vyšetrovania, ktoré sa týkajú hlavne jeho ľudí a ľudí blízkych, samozrejme aj Petrovi Pellegrinimu a zo systému našich ľudí, o ktorom sme sa tu dozvedali mediálne 3 roky predtým. Takže nie. Ja hovorím o tých, ktorí sú už dávno odsúdení, ktorí sa popriznávali k tomu, čo tu páchali. My sme sa zaoberali viackrát, naozaj nemáme možno všetky tie kauzy rozobrať. Pán minister, ale poďme sa trošku posúvať. Poďme sa k tej rýchlosti posúvať, lebo to je veľmi podstatné. Ja položím otázku a pokojne pokračujte. Čiže ide naozaj o tú rýchlosť. Faktom je, že Peter Pellegrini hovoril, že podľa neho je veľmi dôležité, aby sa o tom diskutovalo, aby odborná verejnosť sa k tomu vyjadrila. A faktom je, že vy to idete urobiť vlastne počas Vianoc. A bavíme sa o 1300 živých prípadoch, takže to riziko zjavne nejakého zlyhania tam je. Pán moderátor, ešte raz. Máte pocit, že súčasné strany politické vládnej koalície hovorili niekedy o tom, že chcú pokračovať v tom, aby tu špeciálna prokuratúra ďalej existovala, aby robila také ohýbanie práva, ako robila doteraz? My sme to jasne pred voľbami hovorili. Nerobíme nič iné ako to, čo sme pred voľbami hovorili. Bol to Peter Pellegrini, keď sedel tu, ktorý povedal, že po 20 rokoch existencie špeciálnej prokuratúry je na mieste otvoriť túto debatu. Táto debata bola otvorená. Viacerí odborníci boli v rámci toho, tej expertnej skupiny na ministerstve spravodlivosti do nej zapojení. S ministrom spravodlivosti našli odborné riešenie, pretavili ho do praxe a dneska ideme. Káže nám to jasne aj to, čo voľby priniesli, pretože nám dali na toto mandát. My sme v voľbách hovorili jasne, že obdobie politickej pomsty Daniela Lipšica, Igora Matoviča skončí. Minister, a toto je naša cesta k tomu, aby sme to skončili. Že máte na to mandát. Naozaj ste to konkrétne jasne ohlasovali, len ide o to, že vy hovoríte, že tu bola nejaká debata, ale faktom je, že ani ministri nevedeli, že čo vlastne bude, a akým spôsobom presne navrhované. Andrej Danko, keď tu bol, tak tiež nepoznal minulý týždeň vlastne ten návrh, takže aká debata. Že ministri všetci sú odborníci na trestné právo a na trestný poriadok, na trestný zákon. Ja hovorím o tom, že tí odborníci tam boli, aby ste nepoznali kompletné znenie. Veď tam boli, nedávno. Za nás tam bola napríklad pani profesorka Kurilovská, bol tam pán dekan právnickej fakulty Burda a ďalší odborníci, ktorí sa na tom jednoducho zúčastňovali, aby tento zákon bol taký, ktorý vám umožní priblížiť sa moderným európskym krajinám. Pretože toto, čo sa tu dialo v minulosti, bolo všetko možné, len nie moderné európske právo, bolo to stredovek. A presne tu zareagujem na to, čo hovorí pán Mikulec, pretože takto to fungovalo. Že našli človeka, ktorý zlyhal vo svojej funkcii, či to bol Mako alebo Imrece, toho šupli do vasy, do väzby, kde ho mučili, vyslovene, o tom hovoria tie nálezy Ústavného súdu, že nadužívali väzbu. Tam tých ľudí mučili, potom k ním prišli a povedali im, dobre, Mako Imrece, tak vy ste tu ukradli desiatky až stovky miliónov eur, ale nepôjdete sedieť do basy, ale ukážte mi na niekoho z toho politického peksesa, kto môže ísť do... Kto môže, na koho, nechajte ma, nechajte ma dovoriť. Čiže Imre sa povedal, dobre, nechajte ma, ja už nebudem hovoriť na pána Mikulca o jeho 100-tisícovom úplatku, ale budem hovoriť tam, kde ma nasmerujete. Takto fungovala stredoveká inkvizícia v podobe aj úradu špeciálnej prokuratúry. A preto je našou povinnosťou. Pred 2 mesiacmi tu boli legitímne demokratické parlamentné voľby, v ktorých sme dostali mandát na to, aby sme tieto zmeny urobili. A nerobíme nič iné. A verte mi, že po aj dôkladnej odbornej diskusii prichádzame s návrhom zmien tak, aby sme tu už skončili obdobie politickej pomsty, stredovekej inkvizície na čele s Danielom Lipšicom, Igorom Matovičom a aj tu na pánom Mikulcom, ktorý bohužiaľ v tomto všetkom asistoval cez to, ako dokázal umožniť, že Národná kriminálna agentúra bola zneužívaná na boj proti politickej opozícii. Pane Toto Klas. Sa tu dialo a preto hovoríme, že ideme expresnou rýchlosťou, pretože to, keď ide o porušovanie základných ľudských práv, to si neznesie žiaden odklad. Tieto argumenty tu počúvame, už samozrejme predvolebná kampaň skončila, pán minister, a počúvame tieto vaše argumenty dokola, lebo nemáte reálne argumenty. Vy dokola budete tu rozprávať veci. Argumenty. Faktami je, 40 ľudí z vášho systému, našich ľudí je odsúdených, pravoplatne sú odsúdení. Neskáčte mi do reči, buďte tak láskaví. Dohoda o vine a treste, tak aby to všetci jasne chápali, vznikne len vtedy, keď teda chce aj ten dotyčný človek, a prizná sa. Takže nehovorte. A vy viete veľmi dobre, že inštitút spolupracujúceho obvineného tu fungoval dávno predtým. Jasné, však vy idete zmeniť všetko, len preto, aby sa vám už do budúcna nikdy nemohlo stať, aby vašich ľudí niekto nebodaj išiel vyšetrovať a aby nebodaj niekto povedal, čo ste tu nakradli, čo ste tu napáchali. Ale stále mi skáčete do reči. Nechajte pána Mikulca, prosím sa vyjadriť.
lebo ja som vám neskakal do reči. Takže toto o nič iné nejde, ale naozaj urobiť to veľmi expresne. Žiadna debata nebola. To, čo tu počúvame, tieto hlúposti o tom, aká prebehla odborná debata. Aká odborná debata, keď nikto o tej debate nevedel? Ak to je debata v uzavretom kruhu, tak to nie je odborná verejnosť z môjho pohľadu. Takže a nie je to ani to sľubované od Petra Pellegrini, ktorý mimochodom jeho úplatok tiež sa vyšetruje, takže uvidíme. Keď hovoríte o nejakom... Ja neklamem, veď to hovoril, však to hovoril svedok Výboh, že zobral úplatok 150 tisíc. Nie, ja vôbec nie, ale hovorím o tom, čo vy ste tu rozprávali. O vašich 100 tisíc, ktorý ste si vypýtali od Imre Sahota. Kľudne, to môžeme hovoriť. Táto vec sa vyšetruje, ale neskačte mi do reči. Ja som to už povedal, ako to nie je teraz téma. Tak nehovorte na pána Pellegrini. Pán Pellegrini zobral, bolo to zverejnené, že zobral 150 tisíc. Ja som povedal, a pán Imrece sa sám, to môžete si pozrieť v médiách, ktorý sa povedal, priznal, že si to vymyslel len preto, lebo sa chcel brániť. Čiže v jednej veci brániť. Je Imrece dôveryhodný, a keď sa bavíme ale o tom, to že vy ste si vypýtali na súdoch, pán Štok, vy tu nie ste na to, aby ste hovorili o tom, kto je alebo nie je dôveryhodný, na toto sú súdy. Pán minister, o korupcii, ale o vašej korupcii... Neskačte mi do reči, buďte tak láskaví, ja viem, že vám je to nepríjemné počúvať o Pellegrinim, že zobral úplatok, ale je to fakt. Pán Mikuláš, prepáčte, len dopoviem jednu vetu a potom každý hovorte to, čo potrebujete odkomunikovať. Čiže chcem vás poprosiť naozaj, keď hovoríte obaja, nie je počuť vôbec nikoho. Pravdu. Tak ja ďakujem veľmi pekne. Takže naozaj nejde o nič iné, iba aby to v skrátenom rýchlo, veľmi rýchlo a zneužili teraz aj tie predvianočný čas. Ľudia sa venujú úplne iným veciam ako takýmto dôležitým témam v zmysle naozaj atentátu. Páchať atentát na spravodlivosť v predvianočnom čase je to veľmi, veľmi, by som povedal, nechcem byť expresívny, ale minimálne nie je to férové voči občanom Slovenskej republiky, ani voči tej odbornej verejnosti. A myslím si, že aj tá rada prokurátorov, to sú ľudia, ktorí sú tu desiatky rokov, ktorí naozaj zastávajú svoje funkcie a myslím si, že títo majú do toho, čo povedať. A ak oni jasne povedali, že je tu hrozba toho, že tieto veci, tie vyšetrovania, tie živé spisy sa nebudú vyšetrovať pod krajskými prokuratúrami, že sa pozastavujú tie veci, alebo proste, neviem, zametú. To už neskonštatovali, tak... povedali, že naozaj povedal, je veľký problém je... s tým, áno, aké množstvo tak to je. Myslím si, že tento názor by mali brať do úvahy. Pán minister, keď sa pozrieme na to, že vy argumentujete, že tá špeciálna prokuratúra je taká zlá, tak zároveň ona má úspešnosť obžalob na súdoch 94%. A viete, aká má generálna prokurátora úspešnosť? Ja len, že 94% to neznie tak hrozne, či? Pán moderátor, tri poznámky k tomu, čo tu ešte bolo povedané, aj to súvisí aj s tým, aj s tou rýchlosťou. Minulá vláda, pán Mikuláš, 41 krát prišla so skráteným legislatívnym konaním. Vy si pamätáte, keď ste potrebovali obmedzovať základné ľudské práva, ako ste ešte tých, ktorí boli nakazení covidom, do parlamentu za tú fóliu nahnali poslancov a pred Vianocami ste ich museli, medzi Vianocami, medzi sviatkami ste museli ich narýchlo, aby prijali zákony, ktoré dnes ústavný súd konštatuje, že došlo k základnému porušovaniu ľudských práv, lebo tak ste sa spravili k ľuďom počas pandémie. Vy tu hovoríte o tom, aby sa počúvali odborníci. Vy si pamätáte, ako vy ste tých odborníkov svete ignorovali a každý odborník, ktorý bol proti vášmu názoru, proti názoru Igora Matoviča, bol pomaly štátny nepriateľ. Veď si to ľudia pamätajú. Výsledkom toho, že ste nepočúvali odborníkov, je viete čo, pán Mikulec? 20 tisíc mŕtvych, ktorí tu zomrelo a nemuselo. Vašou vinou. A dobre, verte mi, pán moderátor, veľa prediskutovanú pandémiu už neotvárem, lebo hodinu to môžeme byť len kvôli tomu. Idem poslednú tretiu vec. A presne, aj týchto 20 tisíc mŕtvych, aj váš 100 tisíc svojí úplatok, aj všetky podozrenia, ktoré majú na svedomí už nesúčasní predstavitelia vládnej koalície, budú prešetrené. Ani jeden z tých vecí, ani váš 100 tisíc svojí úplatok, ani 20 tisíc mŕtvych, ktoré má na svedomí Igor Matovič, ani nič iné nebude zamietené pod koberec. A vy, keď sa ma pýtate 94% teda na úspešnosť 94, podaných obžalobách? A hádam si nemyslíte, že úlohou generálnej, respektive špeciálnej prokuratúry je úspešnosť. Úlohou špeciálnej prokuratúry je to, aby dodržiavali zákon, aby konali zmysle práva. Zase áno, lebo úspešnosť hovorí o tom, že či je to kvalitne napísané a podané. Vôbec to nehovorí o tom, pretože máte množstvo podaní, ktoré boli aj v zmysle pokynu generálneho prokurátora, ten slávny 363, zrušené a zamietnuté, keďže dochádzalo k takým závažným procesným porušeniam, že jednoducho sa tam v plnej miere odhalilo to, že úrad špeciálnej prokuratúry je jednoducho dnes
absolútne politicky ovládaný Danielom Lipšicom, nič iné. A keď tu hovoríte o úspešnosti, veď takú istú úspešnosť, pán Kovačič, rovnakú má aj generálna prokurátor. Ak sa bojíte tej úspešnosti... No, ale vy hovoríte, že ju treba zrušiť, tú špeciálnu generálnu, sa nechystáte rušiť. Ale ja vám hovorím, že čoho sa bojíte? Taká ja istá... sa ničoho nebojím. Toto je argumentácia. Ide o to, aby dovolíte mi, taká istá úspešnosť bude, aj keď tí prokurátori budú pod generálnou prokurátorou. To je jedno, že sú na špeciálnej prokuratúre. Ešte raz vám hovorím. Nemôžete, pán... Dobre, tak keď sa teda bavíme a diskutujeme, tak mi povedzte, že prečo teda v žiadnej krajine Európskej únie okrem Rumunska neexistuje úrad špeciálnej prokuratúry. Hádam vo Francúzsku, Nemecku, Belgicku. Je ten právny štát nejako zabezpečený a nemajú tam úrad špeciálnej prokuratúry ani pána Lipšica. Beriem teda váš argument, že jediné, na čom stojí dnes právny štát, je Daniel Lipšic, tak ja vám tvrdím, že to tak nie je. To ja vôbec nie. A že všetky kauzy, ako som tu teraz povedal, všetky kauzy, aj tu na 100-tisícový úplatok, aj 20-tisíc mŕtvych, aj všetky ďalšie, budú prešetrené na generálnej prokuratúre. Generálny prokurátor Maroš Žilinka sa ani z milimetra nepriblížil politickej motivácii Daniela Lipšica na tom, aby odstíhal vterajších predstaviteľov opozície. Tak majte prosím dôveru právny štát. Nástupom tejto vlády ešte raz končí obdobie inkvizície, politickej pomsty a zatvárania kandidátov z Pexesa pani Remišovej. Prichádza tu spravodlivosť a to, že zákon bude platiť pre všetkých. Pred voľbami sme to hovorili, aj v hlase, teraz to realizujeme. Tak nám nechajte priestor, je 2 mesiace po parlamentných voľbách. Robíme iba to, čo sme sľubovali. Že na Slovensku sa bude žiť bezpečnejšie, pokojnejšie a veríme, že aj lepšie. Ja len k tým špecializovaným útvarom. Treba povedať, že naozaj pán Mazák robil šéf súdnej rady k tomu takú analýzu, že sú rôzne špecializované inštitúcie a pravda je aj, že NAKA je naozaj špecializovaná inštitúcia. Ja hovorím o ostatných krajinách Európskej únie, že kde máte úrad špeciálnej prokuratúry. No, a keď tam nenájdete NAKU, tak tiež zrušíte NAKU? Pán moderátor, ešte raz. Máte na v rámci Európskej únie, ukážte mi krajinu, kde existuje úrad špeciálnej prokuratúry, kde? Pán minister, vy mi kladete otázky, čo nie je veľmi typické. Vy mi kladete otázku, ja viem len, pán Mikulec je váš super, no, ale v každom prípade, tak sa len pýtam, či zrušíte aj NAKU, keby ste ju nenašli v Európskej únii. Samozrejme, ten systém sa predsa prispôsobí tomu, ale ak dovolíte. Pán Mikulec, trošku sa zase posuneme. Vy teda, prepáčte, vy teda sa zjednocujete voči tomuto problému rušenia špeciálnej prokuratúry aj znižovania trestov za ekonomickú trestnú činnosť, ale vy nedokážete ani spoločnú demonstráciu vlastne. Ale dokážeme, pán redaktor, dokážeme, veď videli ste, že sa vieme zjednotiť aj pri odvolávaní pana ministra, vieme sa zjednotiť aj pri demonstráciách, nebojte sa, ale len chcem povedať k tej úspešnosti úradu špeciálnej prokuratúry, viete, pán minister, tak ona matematika nepustí, ak má 94% úspešnosť, presne o tom to je, a tie veci, ktoré vy hovoríte, že 3-6-3, tak zase mi skáčete do reči, nie je to slušné. Ak hovoríte o tej neúspešnosti, tak tá je v tých 7% alebo 6% do 100%, takže, ale to len matematické okienko pre vás. Takže áno, my sa vieme spojiť a budeme sa spájať, samozrejme, a budeme spolupracovať, pretože toto je veľmi dôležitá téma. Samozrejme, kolegovia zo SAS a PS majú svoje určité výhrady, ale my o tom rokujeme a myslím, že jasne povedal aj líder Hnutia Slovensko Igor Matovič, že pokiaľ by jeho osoba mala byť problémom, tak samozrejme on nebude trvať na tom, aby prípadne vystupoval na tých protestoch alebo niečom, ale toto je naozaj, my to tak vnímame a vníma to aj on rovnako dôležito, že my sa potrebujeme ako opozícia a musíme sa spájať, lebo tento vládny valec, ktorý sa tu rozbehol a samozrejme valcuje všetko, aj napriek tomu, že porušujú zákon, lebo keď tu pán minister hovorí o tom, že tu deklarovali, že zákon bude patriť pre každého, no tak neviem, prečo nepatrí pre vás, lebo 4-krát súd povedal, že ste porušili ten zákon. A toto bol, ale porušovaný zákon. Nie, veď to hovoria súdy. Súdy to hovoria, pán minister. Rozhodnutia súdov teda vyjadriť. To hovorili a o tom to bolo aj odvolávanie. Ktoré rozhodnutie ale súdu povedal, že opäť, som porušil? Ja neviem, je tu moderátor, alebo je tu poďme na tému vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu, ale ešte dokončíme toto. A pán minister, dôležitá vec, faktom je, že Brusel avizoval, že naozaj má problém s tou rýchlosťou, ktorou to robíte. Neobávate sa, lebo vy ste komunikovali, že všetko je konzultované s Bruselom, toho, že by nám boli pozastavené eurofondy? Nehrozí to? Nie, preto aj bol premiér Fico v Bruseli, preto bol aj pán Susko v Bruseli a nikto tu nespochybňuje ani z pôde Európskej komisie
autonómiu a suverenitu Slovenskej republiky, aby si upravila svoj právny systém tak, ako chce. Ja chápem, že tu teraz budú skupiny europoslancov, najmä z Hnutia progresívneho Slovenska, ktoré za účelom čím horšie pre Slovensko, tým lepšie pre nich, budú bombardovať Európsku komisiu s takýmito klamstvami, ako tu predvádza pán Mikulec. Ale ja hovorím, že všetky tie zmeny, ktoré robíme, vyjadriť, sú v kontexte právneho štátu. Naozaj poďme vecne, lebo konštatovanie, prepáčte, citát. Široký rozsah rozmýšľaných noviel a zamýšľaných noviel a početné oblasti dotknutého práva Európskej únie si vyžadujú dôkladnú a solidnú analýzu. To je stanovisko Bruselu. Takže ja sa vás pýtam, na základe čoho hovoríte, že ste si istí, že nehrozí nám pozastavenie eurofondov? Na základe dôkladnej a solidnej analýzy, ktorú v tomto prípade ministerstvo spravodlivosti vypracovalo. Na základe toho to hovoríme. Oni ju nevnímajú. Pretože ešte nemali dostatok času sa na pôde Európskej komisie s touto analýzou, ktorá je dôsledná a pomerne silná, oboznámiť. To je jediná výčitka, ktorá tam v tomto prípade je. Z vášho pohľadu. A keď tu teraz hovoríme, pán Mikulec, tak uvidíme. Čo vy ste tu hovorili, že kto porušuje zákon? No, pán minister Mikulec povedali, že vy. No tak, pán aspoň ma nechajte otvoriť tú tú olievaný pán minister, nemusíte sa to cituje pán Mikulec, prepáčte. Nemusíte sa vôbec obávať, že by ste nedostali slovo. Ja si myslím, že keby sme zmerali ten čas, tak dojdeme k tomu, že ste mali naozaj oveľa viac slova. A ide mi o to, aby aj diváci, ktorí naozaj nežijú dennodenne týmito témami, tak pochopili, o čom sa bavíme. Poďme k vyšetrovateľom okolo Jána Čurilu a konkrétne tej ochrane zo strany Úradu pre oznamovateľov. A toto k tomu povedala prezidentka, k tomu vášmu zámeru. Správnej ochrany vyberá jednu celú profesijnú skupinu príslušníkov policajného zboru. A to len preto, aby bola odňatá ochrana konkrétnym vyšetrovateľom. Navyše, zákonom by sa mali zrušiť už aj vydané rozhodnutia v individuálnych veciach, čo predstavuje v právnom štáte retroaktívny a nelegitímny zásah do nadobudnutých práv. Pán minister, nejdete si takto vybavovať účty s Čurilovcami a ešte retroaktívne? Pán reaktor, prosím, nerobte takéto akože usudzujúce závery z tohto celého. Pýtam sa. Ja prezidentka vám, dá sa to opýtať povedala, aj ináč. Ja vám garantujem, že nie. Ja som vám povedal niekoľkokrát, aj tu, keď som sedela celú reláciu, som rešpektoval dramaturgiu vašej relácie. Sme sa celú hodinu bavili o Čurilovcoch. Pre mňa je to uzavretá téma, ale vyjadrím sa k nej. Nie, v žiadnom prípade to tak nie je. Obdobie politickej pomsty skončilo. To vám hovorím z 85. krát. To bolo obdobie, kedy tu títo ľudia robili politickú pomstu. Lipšic, Matovič, Mikulec a ďalší. Toto obdobie skončilo. Ja si s nikým nevybavujem účty. Pre mňa je zákon a zákon platí pre všetkých. Keď sa bavíme o tejto legislatívnej zmene, nie ministerstvo vnútra, ale úrad vlády prišiel s legislatívnou zmenou, s ktorou ja samozrejme podporujem a súhlasím. Že nie je pravda, čo povedala pani prezidentka, že tu je iba jedna skupina ľudí, ktorí sa vyťahujú spod tejto ochrany. Už dnes máte príslušníkov spravodajskej informačnej služby, vojenského spravodajstva a dáva sa tam aj polícia. Pretože si myslím, a v dvoch rozmeroch. Za prvé, polícia má dostatok vnútorných mechanizmov na to, aby vedela takéto veci si vyriešiť vo vnútri. Máte tam inšpekciu a ďalšie ďalšie ochranné mechanizmy. Druhý rozmer je ten, že títo páni, ktorých tu dneska prezentujete, vy, médiá, ako akýchsi hrdinov a spasiteľov, ja nehovorím na vás. Ja nehovorím o vás. Ja si vašu novinárskú prácu vážim. Myslím si, že ste jeden z najkvalitnejších moderátorov, ktorí na Slovensku sú. Ale hovorím o tej veľkej časti médií, ktorá z týchto ľudí robí hrdinov. To sú tí, ktorí išli podpaliť kolegyne auto. To sú tí, ktorí na tých odposluchoch hovorí o tom, že len sa dočkajte a pôjdeme niekomu zastreliť deti. Ja odmietam o týchto ľuďoch hovoriť ako o hrdinoch. A prečo to hovorím? Pretože oni o tú ochranu požiadali, viete kedy? O tú ochranu oznamovateľa. 2. októbra. To je 2 dni po voľbách. A preto som podal trestné oznámenie, pretože tu je organizovaná skupina, všetky veci tomu nasvedčujú, že títo mediálni kovboji. Nech mi je odpustené, že takto o nich hovorím, pretože už v určitom čase jednoducho to musím povedať. A úrad špeciálnej prokuratúry, kto iný im túto ochranu 2 dni po voľbách dal ako Daniel Lipšic. Takže prosím, prestaňme podľa už zákona, tým, aby sme sa bavili. Bol navrhnutý za vašej vlády. Ja nie, pán moderátor, podľa zákona, ktorý bol novelizovaný na jar tohto roka, aby sa tam mohli dostať veci, ktoré môžu právni zastupcovia týchto ľudí využiť. Čiže tu nejde o nič iné, že sa to právne vracia do normálu a že zákon bude platiť pre všetkých. A prepáčte, aby sme sa tu 2 mesiace bavili iba o skupine ľudí, ktorí išli kolegyni podpáliť auto, o skupine ľudí, ktorí mali chuť, že vlezu niekomu do domu a vystrelili mu tam deti, ja to odmietam. Slovensko má dnes podstatnejšie problémy a verte mi, že aj ministerstvo vnútra ako 6 policajtov, ktorí stratili svoj smer a stali sa nástrojom pomsty tu na pána Mikulca, Matoviča minister, a Lipšica. Nebyť toho, že sa rozhodnete siahnuť na tú ochranu, tak treba povedať, že by sme sa o tom asi toľko nebavili, ale necháme zareagovať pána Mikulca. Sme sa o tom nebavili, lebo vtedy, keď oni išli podpáliť auto Santusovej, vtedy, keď išli vystrieľať deti, tak
si nevenovalím takýto priestor. A dneska o tom, keď ja iba robím všetko preto, aby títo ľudia už neboli v policajnom zbore, keď sú raz trestne stíhaní za úmyselný trestný čin, že som si naplnil literu zákona, tak som tu pomaly každý deň v médiách a ešte tvrdíte, posledný krát, posledná veta k tomu, že ja som porušil zákon. Kto mi dneska povie, či už vy, pán Mikulec, alebo vy, pán Mikulec, že som porušil zákon, tak mu dávam fľašu šampanského. Pretože čo konštatujú civilné súdy, že v tomto prípade iba vydali predbežné opatrenie o tom, že žiadny zákon porušený nebol. Pán minister, tak prosím, máte naozaj obrovský priestor, už pomaly je násobný, aby ste nezačali každú reportáž klamstvom, že ja som porušil zákon. Ak tu niekto porušoval z minulosti zákon, napríklad o verejnom obstarávaní, tak je to pán Mikulec. Dobre, no, zastavím to, pán minister. Vy ho porušujete stále. Ja len, že prosím, naozaj nerobte zo seba obeť v tom zmysle. Je to úplne relevantná debata. Vy ste urobili nejaké rozhodnutia, musíte si ich obájiť. Pán Mikulec je tu na to, aby proti tomu argumentoval. Konštatuje to konštatuje súd, ktorý, že v tých konkrétnych rozhodnutiach poviete, ste konali chybne. Nechajme reagovať na tým Mikulca. Budem to legitímne o tom debatovať. A vy mi to vyťahnite, kde sa to budem píše, prosím. Budem to dokonca citovať, a kde je napísané, že ste porušili, a je to v rozpore so zákonom, o tom to hovoria uznesenia alebo vydanie predbežných opatrení viacerých sudcov. Vy to veľmi dobre viete, o tom to bola debata v parlamente. A niektoré z tých predbežných opatrení neprešli. A nie, no áno, však v poriadku tom, to treba povedať. Štyri prešli a tri neprešli, ale opäť tak môžete ma nechať hovoriť, pán minister. Ja viem, že ste nervózni z toho, lebo ste porušili zákon. Prosím, nebudeme vypínať mikrofón. Vy ho veľmi dobre poznáte. A tuto ide naozaj opäť ešte raz. Budete mi skákať do reči. Ste arogantní, ja to viem, aj nech to vidia aj ľudia, že ste arogantní, ale prestaňte mi skákať do reči. Skúste byť väčší. Čiže buďte tak láskaví a keď ja vám neskáčem do reči, urobte to aj vy. Takže ja chcem zareagovať na otázku pána moderátora. Áno, toto je opäť len ďalší príklad, pretože tu potrebujú tých policajtov a sám pán minister to jasne tu aj dneska povedal, že on už ich má plné zuby a potrebuje sa ich zbaviť a potreboval sa ich zbaviť, pretože to sú, ste to povedali, že to sú ľudia, ktorí jednoducho si dovolili vyšetrovať závažné kauzy, korupciu ľudí, ktorí boli spojení s Petrom Pellegrinim alebo s Robertom Ficom a opäť môžeme tu spomínať mnohé tie mená a idú vyňať túto skupinu policajtov, ako keby oni boli druhorádi nejaké a nie občania Slovenskej republiky, ktorí majú nárok upozorniť, že ich zamestnávateľ môže páchať nejakú protispoločenskú činnosť. Na to, že je to jasné. Prepačte, položím otázku vzhľadom na to, že je to momentálne 4-3, či tie vaše súdy o tom, že tuto nie naše súdy. Pán minister porušil zákon, koľkokrát porušil zákon, neboli predčasné. No nie, neboli predčasné, lebo ja citujem a hovoria to rozhodnutia, ktorými tieto súdy vydali predbežné opatrenia, čiže a tam sa píše, že to rozhodnutie, vydanie personálnych rozkazov, ktoré urobil pán minister, bolo v rozpore so zákonom. Musíme si počkať na to, ako rozhodnú krajské súdy. Tak ja potom neviem, že či naozaj si ideme teraz povedať, že rešpektujeme, že tu máme nezávislú súdnu moc a že rešpektujeme, že sudcovia majú právo sa vyjadriť a vyjadrili sa. Ja rešpektujem, že aj tí traja sa vyjadrili nevydali predbežné opatrenie. A toto je treba povedať. Oni nepovedali, oni sa nevenovali meritu veci. Oni len skonštatovali, že podľa ich názoru neboli oni vecne príslušní k tomu rozhodovať v tejto veci. Dobre, pani. Ale oni nerozhodovali o merite veci. Na 30 sekúnd už to nebude. Pán minister, prepáčte, zastavím nás, lebo opäť vyjadrili ste sa veľa. A súdy povedali, že ste urobili rozhodnutie v rozpore. Nebuďme nervózni, už je advent. Naozaj, pán minister, pokiaľ by krajské súdy rozhodli o tom, že ste nekonali v súlade so zákonom, tak vrátite tých policajtov na tie ich miesta? Ja som rád, že ste priznali, že som žiadny zákon neporušil, pretože iba súd, v tomto prípade správny súd, iba správny súd môže rozhodnúť o tom v uznesení právoplatnom, či zákon bol porušený alebo nebol porušený. Pokiaľ viem, žijeme v demokracii a v právnom štáte to tak je, že rozhodnutia právoplatné... No a krajský súd, ak sa rozhodne... Ak tu bude rozhodnutie právoplatného a príslušného súdu, tak ho budem plne rešpektovať. Dobre. A ja som rád, že uznávate, že takéto rozhodnutie k dnešnému dňu nie je. Ak dovolíte jednu vetu, a tu budem citovať z toho samotného uznesenia. Citujem. To je v priamom rozpore nielen so zákonom, ale aj s metodickým usmernením žalobu. Dobre, pani, už bolo povedané všetko. Poďme na avizovaný prieskum dôveryhodnosti ministrov. A tak
Tu sú rovno výsledky. Najdôveryhodnejšími ministrami 4. vlády Roberta Fica sú Tomáš Drucker, Denisa Saková a Erik Tomáš, ktorým zhodne verí po 43% ľudí. Nasleduje Richard Raši, ktorý má 41%, Zuzana Dolinková má 38%, Juraj Blanár a Ladislav Kamenický majú po 37%, Tomáš Taraba a Matúšuta Eštok majú po 35%, Robert Kaliňák 34% a má tiež najvyššiu a 61% nedôveryhodnosť. Nasleduje minister pôdohospodárstva Richard Takáč, ktorý má 32%, Martina Šimkovičová 31% dôveryhodnosti a zároveň nedôveryhodnosť 57%. No a v poslednej trojici sú minister dopravy Jozef Vráž, vicepremiér plán obnovy Peter Kmec a minister spravodlivosti Boris Susko. Tí majú po 28, respektíve 24%, ale tí narážajú samozrejme na to, že nie ani všetci voliči koalície ich zatiaľ poznajú. Pán Mikuláš, čo hovoríte na tie čísla? Viete, akú ste mali vy naposledy nedôveryhodnosť? Neviem, priznám sa, nemám tie číslo. Bolo to, keď ste končili, myslím, vo funkcii, tak posledný prieskum sme robili vtedy v marci. 17% dôveryhodnosť, 78% nedôveryhodnosť. V poriadku, ja to rešpektujem, sú to prieskumy, ale ja vždy hovorím, že to je pre mňa prieskumy takéhoto charakteru sú spätná väzba. Takisto pre mňa mala by to byť spätná väzba, samozrejme aj pre tých, ktorí v tom prieskume sú obsiahnutí. Ja iba poviem za nás, ani jeden z tých ministrov nemá žiadnu dôveru, pretože tak sme to aj vyjadrili pri vyslovovaní dôvery vláde v parlamente a z môjho pohľadu aj na základe tých mnohých vecí, o ktorých sa tu aj bavíme a ktoré už za tie dva mesiace stihli a teraz tu idú válcovať spravodlivosť, znásilňovať zákony, ohýbať právo, tak si myslím, že si nezaslúžia dôveru vôbec žiadnu. Pán minister. Mám reagovať na pána Mikulca? Alebo... Na čo chcete, ale optimálne na prieskum. Ja som politický realista, tak viem, že hádam, predstavitelia opozície nám nebudú dávať dôveru. Ďakujem za prieskum, my budeme robiť všetko preto, aby sme to, čo sme hovorili pred voľbami, realizovali, splnili, aby tým pádom ľudia mali dôveru v naše kroky. Aby mali dôveru v to, že naplníme náš program, pretože to robíme od prvého dňa, preto sme zabezpečili 300 eur pre dôchodcov, preto ceny plynu, energii ostávajú na tej úrovni, aký sú. Preto tu ideme nastoliť opäť právny štát. Toto budeme robiť. My ľudí neoklameme. To sa môžete spoľahnúť, a to hovorím teraz verejne do kamery, že my vás neoklameme tak, ako vás oklamal Igor Matovič, ktorý vo svojich 11 sľubov, ktoré dal ešte do programového vyhlásenia vlády, splnil. Nižšie ceny energii, takže my po dvoch mesiacoch už plníme program tak, ako myslím si, že žiadna vláda doteraz, ktorá tu bola. Dobre, treba povedať, že keď spomínate tie ceny energii, tak faktom je, že na billboardoch ste mali napísané, že teda idete znížiť ceny energii. A ideme urobiť čo? Ale to nestíneme už rozobrať. Pán reaktor, idete zamraziť. Viete, aké je rozhodnutie URSA, ktoré zdvojnásobilo ceny energii? Tak my v tomto prípade ideme... Ste mali na billboardoch, že znížite. Aj ceny potravín, pán minister. A nejdeme ich znížiť, keď raz cena URSO povedalo, že bude 20 a my ich ideme na 10. Tak to nie je zníženie, alebo je to čo? Myslím, že je to zmrazenie. Čiže ešte raz, keď dávate ceny z 20 na 10, tak to je zmrazenie alebo zníženie? Vy ste chceli znižovať oproti tým cenám, ktoré boli predpokladané. Pán moderátor, keď raz ceny majú byť 20 a my ich dáme na 10, tak je to zníženie alebo zmrazenie? Ja zase nerozumiem. Myslím, je to zmrazenie medziročne. Predpokladám, že na tých billboardoch nebolo pod čiarou, že rozhodnutie URSO. Ceny mali byť na takejto úrovni a idú na takúto úroveň. Urobili sme zníženie alebo sme to zmrazili? Ja si myslím, že toto je tak jednoduchá vec, že toto môžeme pokojne nechať na divákov, že čo je zmrazenie a čo je zníženie, ale poďme ešte na jednu vašu tému, lebo volebný systém sa týka práve vášho ministerstva a treba povedať, že Hlas chcel teda silnejší hlas regiónov, KDH sa to pozdávalo, ale váš koaličný partner hovorí niečo iné. Máte na tomto zhodu v koalícii vlastne? Nie, ja to nepodporím zo SNS. Pre nás je to ako strany menšie oveľa nebezpečnejšie, ako si myslíte. Pán minister, bude z toho niečo? To si my vydiskutujeme vo vnútri koalície. Viete veľmi dobre, že my nebudeme otravovať ľudí tak, ako predošla vláda našimi hádkami a spormi. Vyriešime si to vo vnútri, budeme hľadať zhodu na tomto nejakom riešení. Ak ju nájdeme, ľuďom ju verejne odkomunikujeme, ale verte mi, že v tomto prípade my sa budeme venovať vo vnútri všetkým týmto veciam, nie vo verejnosti sa nás navzájom prebíja, tak ako tu Sulík nekúpil testy, 20 000 mŕtvych a podobné veci. To bolo minulosti. Teraz sme my tu prišli s tým. Vyriešime si to vo vnútri koalície. A to znelo dosť jasne, riešenie. To nie. Veď ešte raz vám hovorím, budeme sa o tom baviť vo vnútri koalície. Pán Mikuláš, vy tu máte veľmi paradoxnú pozíciu, lebo Olano si dalo do programu, že to chce zmeniť a potom na konci volebného obdobia si dalo zase do ústavy, že máme jeden volebný obvod. Takže Andrej Danko, zdá sa, vám pomôže.
Tak neviem, či pomôže alebo nepomôže, ale v tomto zmysle treba snažení povedať, že my nesúhlasíme so zmenou volebného systému. Určite by sme to v žiadnom prípade nepodporili a ani nebudeme to podporovať. Opäť je to téma, ktorá... Opäť je to téma, ktorá v roku 2020, bavíme sa teraz, sme v roku 2023 a bavíme sa o tom, že áno, môže sa zmeniť aj realita, aj politická realita, veľmi dobre viete. A keby sme prechádzali váš program, ktorý ste mali, už teraz ste oklamali ľudí, sľubovali ste im znížené dôchodky, sľubovali ste im znížené cien potravín, sľubovali ste im znížené cien energie, nič z toho ste nespravili, pán Šutaj, opäť mi skáčete do reči. Je to nech to ľudia vidia, aký ste, presne tak, klamete ich, tak klamete od rána do večera všetkých. Takže nie, my to určite podporovať nebudeme a volebný systém, zmena volebného systému je určite téma, ktorá si vyžaduje veľmi otvorenú a odbornú debatu. Dobre, pani, poďme ešte k jednej téme, ktorá sa týka vášho šéfa. To mali v programe a teraz už sa, čo si sa zmenilo, už to nemajú. Vy ste mali to, že dáte ľuďom dôchodky ešte pred dvoma a nedali ste im. Dobre, pani, takže dôchodky ste tu rozsiahlo, rozoberali v dvoch reláciách, takže ešte jedna téma, ktorá sa týka Petra Pellegriniho, ktorý neustále odkladá vlastne to svoje ohlásenie kandidatúry alebo rozhodnutie o tom. Sú to také tanečky, ktoré sú podľa mňa aj trošku nedôstojné, lebo vidíte, že najprv to boli 3 týždne, pred 3 týždňami, teraz je to ďalší mesiac, ktoré si pán Pellegrini berie, pričom vie, že kandidovať bude. Pán minister, nie je to tak? Ja rozumiem nervozite pána Korčoka, že si prišiel sa vyplakať, ale verte mi, my nie sme schránková firma, nie sme ani sekta, ktorá má 10 členov a ktorá si povie nejaké rozhodnutie na jednom pive. My sme strana, ktorá má takmer 3000 členov. Ak máte prijať nejaké rozhodnutie, ktoré má smerovať k niečomu, to najprv si to musíte vo vnútri strany prejsť aj s členskou základňou. My sa o tomto budeme bavať tak na predsedníctve, tak ako sa chodí po Slovensku, po celom Slovensku chodíme, debatujeme s členmi. Ak prejdeme celú členskú základňu, 3000 členov, tak počas Vianoc sa pán predseda na tom za tým zamyslí a po novom roku príde otázku, s rozhodnutím. Tak chce sa teda zodpovedne porozprávať so všetkými členmi, chápem. A prečo už dávno nevyhlási voľby, aby napríklad konkurenti vedeli, kedy sa majú pripravovať na kampaň, kedy bude prvé kolo, kedy bude druhé kolo? Veď to povedal už dávno, že vyhlási voľby po novom roku, čo je na tom nelegitímne. Nepovedal to dávno. On nepovedal, že vyhlási po novom roku. Pretože také má možnosti, koná v zmysle zákona, vyhlási voľby po novom roku. Nie je to nekorektné? Absolútne to nie je nekorektné. A prepáčte, v čom by to malo byť teda nekorektné? Veď je predsedom parlamentu. Ja chápem nervozitu pána Korčoka, ale veď kľud. Bude mať dosť času na relevantnú súťaž. Ja som pomerne pokojný. A bude to vyvolené. Len je to relevantná otázka. Ja to hovorím na pána Korčoka. Takže poďme na záverečnú rubriku. Pán redak. Mám tam jednu otázku na prezidentské voľby, takže dostanete aj ja k tomu. Ja som nemohol zareagovať teraz. K pánovi Korčokovi? Nie, už máme poslednú minútku, takže páni, poďme v rýchlom slede. Pán Eštok, znamená pre vás aktuálne vyhlásenie Andreja Danka o tom, že nepodporí zmenu volebného systému koniec úvahy o tejto zmene ústavy? Nie. Áno, nie. Nie. A mal by podľa vás Richard Sulík po kauze okolo Expo Dubaj úplne odísť z politiky? Myslím, že áno. Bol za korupciu odsúdený Dušan Kováčik lepším špeciálnym prokurátorom ako Daniel Lipšic? Nerozumiem otázke. Či bol lepším špeciálnym prokurátorom Dušan Kováčik ako Daniel Lipšic? Obidvoja boli zlí. Jedna z hlavných výhrad koalície voči špeciálnemu prokurátorovi Danielovi Lipšicovi je, že je to bývalý politik. Nebola chyba nezvoliť do tejto funkcie kariérneho prokurátora? Nie. Váš predseda odkladá oznámenie rozhodnutia o svojej kandidatúre. Je podľa vás ešte možné, že by Peter Pellegrini nekandidoval na prezidenta? Všetko je možné. Je vylúčené, že bude Igor Matovič kandidovať za prezidenta? Myslím, že áno. Ďakujem, pani, že ste prišli do Markízy. Ďakujem pekne, peknú nedeľu. Z dnešného Na telo je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v nedeľu. No a v útorok popoludní máme pre vás v pravidelnom čase na TV novinách Na telo plus, tentoraz s predsedom špecializovaného trestného súdu Jánom Hrubalom. Príjemný zvyšok nedele.